Pozdravujem ťa, žena. Toto video bude, verím, kratšie ako ostatné, no možno budem rušená, lebo som v jednej z bratislavských uličiek a čakám tu na chvíľu, kedy otvoria bránu jednej jazykovej školy, kde chodím pomáhať s varením raz do týždňa. Tak, mnohé, ktoré ma poznáte, viete, že pracujem s takzvaným ženským kvetom života, čo je vlastne taká pomôcka, ako keby taký ženský graf, ako sa zorientovať, že čo mi vlastne teraz je, čo to je za energiu, ktorá prúdi v prostredí. Mám to spracované v pracovných zošitoch pre dušu v písomnej forme, aby to bolo jednoduché aj na uchopenie, keď človek je sám, keď žena potrebuje hľadať nejaké vlastné odpovede a v tichu. No vlastne funguje to tak, že kedysi naši predkovia vedeli všetko, čo potrebujeme, aká energia je v prírode, aká energia je v danej osobe, ako to na seba vzájomne vplýva a aký je v tom najväčší potenciál alebo najväčší prepad. No a práve v tomto období roka máme vlastne my ženy veľmi jemnú, nežnú, znovu zrodenú energiu, až takú krehkú ako bábätko, ktoré potrebuje neustálu oporu. A čím sme zahltenejšie v tom veľkom svete, tým je vlastne jednoduchšie ísť tým životom, pretože vlastne necítime tú energiu tej krehkosti a nemusíme sa do toho položiť. No a čím viacej sa otvárame, tým sme síce bližšie k nášmu potenciálu a k našej ako jedinečnej možnosti podchytiť tie najkvalitnejšie témy momentálne, ktoré sa najviac pýtajú v tomto období. No ale zároveň sme veľmi citlivé k tej krehkosti, jemnosti a nežnosti. A to bôž, keď ešte náhodou sme vo fáze cyklu mesačného, tesne po menštruácii, kedy je tá krehkosť vlastne v tej istej kvalite, ako keď je znovu zrodená jar, alebo keď sa narodí to bábätko. No a ešte keď je ráno do toho, také skoré ráno, tak to už je úplne krehkosť a znovu zrodenie. Tak teraz už je našťastie aspoň 7:30, takže už som trošku dievča, pred chvíľou som bola ešte dieťatko a vlastne v noci je to ešte ťažšie. Takže pokiaľ ja teraz mávam v tomto období také dosť silné vlny, kedy si hovorím, že toto nedokážem bez opory, toto nechcem robiť bez iných, toto mi nepatrí, z tohto som unavená, toto ma vysiluje. Takže a mávam také, že úplne to, čo bežne milujem robiť, tak teraz sa mi k tomu vôbec nechce ísť. To, čo ma bežne veľmi naplňa a teší, tak teraz si hovorím, že kto je tu pre mňa, aby mi s tým pomohol, alebo komu to odovzdám. Skrátka, pozerajte teraz do svojho tela. Telo teraz má u mnohých žien, ktoré sa so mnou stretávajú, nechce jesť, alebo veľmi málo. Vlastne skúste si predstaviť, že teraz ste to miminko, a pozorujte sa v tom, že stačí papať ľahko a výživne, stačí vlastne veľa oddychovať a spinkať. To, čo sa vlastne vo svete tak stupidne nazvalo, že jarná únava, to sú vlastne tie stavy, kedy my potrebujeme spolupracovať, naberať odvahu na veci, radiť sa, spočívať, uvoľňovať sa, vyživovať sa a veľa spať. Aby sme boli zdraví, aby sme vlastne dokončili ten zimný proces a mohli sa znovu zrodiť do jary, do plnosti, ktorá vlastne prichádza až po jarnej rovnodennosti, čiže to je ešte kopu času, kedy budeme potrebovať byť viacej s niekým. Tak si to dovolte a pýtajte to od ostatných z okolia, buďte v tom vzájomne si oporou. A sú ženy, ktoré sú treba vo fáze v ovulácii alebo dokonca až v menštruácii, takže sú možno viacej schopné vám byť, alebo v tom vyzrievaní sú schopné byť viacej pre vás. Buďme v tom spolu a keby ti bol ženský kvet života užitočný, spracovaný v papierovej verzii, tak ho mám v pracovnom zošite pre dušu, v jednotke aj vo štvorke, tak si ho pýtaj. A budem o týchto fázach hovoriť viacej, lebo minulý rok som si všimla, že to bolo veľmi užitočné, takže budem to dávať aj sem na YouTube kanál a sem tam to pozdielame na Facebooku. Tak maj deň, aký ho potrebuješ mať a dovol si vypočuť telo, myseľ aj ducha. V jednote a v rovnováhe. Som Veronika Riava Skot a toto je YouTube kanál Skotovci.